20 rokov počúvam hlboké myšlienky o filmovom umení. A hneď na to zamyslenia, kam pôjdu na pivo. Inokedy ozaj ťažké emócie. A ja to všetko musím uniesť. Lebo vraj taký je filmový festival. Ale čo už len o tom ja viem? Som len pohovka. Čo ja už o tom viem? Som len svetlo. Ale čo už len o tom ja viem? Som len sedadlo. Ale čo už s tým narobíme? Sme len schody. Cinematic. 20 rokov na starom známom mieste, no stále s novými filmami. Užite si aj ten nasledujúci.